Chceli by sme nám v dnešnom dieli trošku priblížiť IDPA. Jedná sa o dynamickú streleckú disciplínu obranného charakteru. Paťo, kedy si začal s IDPA? IDPA som začal 2021 a začalo to tréningom, práve IDPA tréningom, a hľadal som nejaký typ športovej streľby, nakoľko som príslušníkom, takže venujem sa obrannej streľby, takisto som aj inštruktorom obrannej streľby a niečo blízko tomu som hľadal. No a našiel som sa práve v IDPA, nakoľko je to medzinárodná strelecká disciplína a rád chodím do zahraničia na veľmi dobré preteky. Výborne, že si spomenul teraz IDPA medzinárodné preteky. Tým pádom, že IDPA je medzinárodná organizácia, v Európe je veľmi silno zastúpená tam samozrejme v Taliansku, a čo sa týka našej perspektívy, tak nás hlavne zaujíma Maďarsko, kde sa v Maďarsku pravidelne robia klubové tréningy, či už je to v Szombathelyi, alebo v okolí Győru, alebo v Budapešti. Tento rok budú organizované preteky v Maďarsku na úrovni Tier 4. Táto akcia bude trvať 4 dní a samozrejme budeme reprezentovať v našich reprezentačných dresoch. IDPA je možnosť, ako sa dostať do zahraničia, strieľať. Ak máte Európsky zbrojný pas, viete si zobrať vašu zbraň, ktorú máte zapísanú v tomto pase, a viete ísť na medzinárodné súťaže. Čo sa týka domácej scény, ako je uchytená IDPA, čo sa týka civilov a čo sa týka ozbrojených zložiek? Práve preto, že som sa našiel v tejto športovej streľbe, tak som aj safety officerom IDPAčku spolu so Stanleym a veľmi ma baví organizovať tieto buď či tréningy alebo súťaže a momentálne sa dosť rozrastáme, mám pocit, poslednú dobu. Takisto v ozbrojených zložkách sú jednotlivci, ktorých to zaujalo, tak tiež sa pridávajú k nám, zúčastňujú sa našich akcií. No a si myslím, že má to svoju perspektívu aj na Slovensku. Čo ťa inšpirovalo stať sa safety officerom? Nové skúsenosti hlavne. Hlavne tie skúsenosti, ktoré som získal v zahraničí, na zahraničných pretekoch ako safety officer, sú nenahraditeľné a zdokonalujeme sa ďalej v týchto veciach. Či rozhodcovanie alebo organizovanie týchto akcií, tam to je najlepšia škola. Učíme sa od tých najlepších. Toto by som dal presne Paťovi za pravdu, že IDPA je veľmi dobrá možnosť, ako sa dostať na medzinárodné preteky. Či už je to Maďarsko, ktoré je nám najbližšie, Poľsku sa robia preteky, čo je tiež do nejakých 6-7 hodín autom. Minulý rok sme boli v Slovinsku, minulý rok sme si urobili takých zopár viac výletov. Ja osobne som išiel na 2 týždne na 2 podujatia do Fínska, spolu sme boli niekoľkokrát v Maďarsku, že? IDPA vám dá práve túto možnosť zdokonalovať sa nielen v bezpečnosti ovládania zbrane, ale aj hlavne stretnete nových ľudí. Nie je to čisto len o tom, že sa zoznámiš s niekým, ale samozrejme odkúkáš nejakú tú techniku, nejaké nové veci, zistíte, ako sa postupuje v situáciách, zistíte, ako napríklad taliansky pretekár rieši situáciu, zistíte, ako napríklad inak švajčiarsky pretekár rieši situáciu. Čo sa týka zbraní, povedzme si niečo bližšie o zbraniach, ktoré môžeme používať. Čo je hlavne tým fundamentom IDPA, čo sa týka obrannej streľby. Máme tam nejaké tie zbranie, ktoré vidíme na veľkých pretekoch, nejaké zbranie za 3000 eur, 4000 eur, nahádzané rôzne kolimátormi? Sú samozrejme, všade sa nájdú. Ale hlavne tieto zbranie, ktoré sa používajú v IDPA, sú zbranie, ktoré dennodenne používame. Či v službe, či v dennodennom nosení, od najmenších pištoliek, čo je kategória BAK v IDPAčku, od Glocku 26 napríklad, po Glock 34 ako športové zbranie, po upravené zbranie, takisto aj optikou upravené zbranie, a všetky majú svoje kategórie. Na záver dovolte mi poďakovať firme Grand Power za poskytnutie týchto zbraní. V krátkosti vám ich predstavím. Ide o Excalibur Match MK23, minuloročný model. Takto z krabice je pripravený v IDPA v kategórii SSP. Ďalej ide o stribok SR9 A3G. G znamená
má lover na glokátske zásobníky, osadený je kolimátorom RMSC X od Shieldu a je pripravený v kategórii PCC v IDPA. Tak ešte raz ďakujeme.